Vítam vás pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. Tým, v ktorom hral Šimon Nemec najvyššiu slovenskú hokejovú súťaž. Matúš? Nitra. Áno, HK Nitra. Starý mládenec Bohouš Císař v seriáli Chalupári. Katka? Jozef Kemr. Jozef Kemr je správna odpoveď. Držíme palce všetkým bez rozdielu. Ďakujem pekne. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.